speaking. So foul and fair a day I have not seen. Come, you spirits that tend on mortal thoughts. Hail King that shall be. Duncan comes here tonight. If we should fail. We'll not fail. Dnešný film byl úžasný. Mně se to neskonale páčilo. Mně se páčila kamera, mně se páčila hudba, mně se páčila ta kompozice, jako to bylo postavené. Já jsem byl nadšený. Já si představujem takto robiť současný moderný film. Momentálně jsem v takom štádiu, že ještě predýchávám vlastně to, co jsem viděla. Takýto absolutní filmový zážitok jsem nemala, ani si nepamätám, to se priznám. Takže já jsem to slova do písmena hotová celá, úplně z celého filmu, z tej vizualizácie, zo všetkého, z hereckých výkonov, z prostredia. Já jsem úplně hotová. I dare do all that may become a man. Who dares do more has none. Tu bolo použitých veľa divadelných prvkov. Dlhé tichá, dlhé pohľady, ktoré v divadle niekedy naozaj môžu nudiť, ale zo 14. radu, ale niekedy, keď sú podporené tým ťahavým tónom, ktorý bol tu v hudbe, tak môžu mať tú svoju, tú silu, ktorú potrebujem z toho dostať. No tak priznám sa, že ne po dlhom čase tento film, takýto film vlastne nadchol, ak by som to tak mohol povedať vznešene, a možno aj tým, že som mal možnosť ja hrať už v troch produkciách divadelných, inscenácie divadelné Macbeth na rôznych miestach, aj s rôznymi režisérmi a s rôznymi súbormi a v rôznych postavách aj v tejto hre, takže ja som sa trošku možno pozeral z iného uhla pohľadu ako obyčajný divák na tento film. No a musím priznať, že takto poviem skrátke, že stačilo by mi nakrútiť jeden takýto film a bol by som spokojný, nemusel by som natočiť už nič iné. Keď som videl tie úvodné kompozície, to boli také obrazy, jak blázen. Krásne. Že fakt to bolo, ja nie som žiadny Shakespeareista, takže tam je trošku problém, ale bola to obrovská sila. Ja myslím, že jak to vypratali tú krajinu, takú čistú, ten sever, úžasne to bolo. Normálne, vážne, výtvarný počin. Absolutně perfektní casting, výborné kostýmy, špičkový zvuk v rámci soundtracku, výborná kamera, prijal by som kameramanovi, aby získal nomináciu na Oscara, a výborně urobený scénar. To sú všetko kompiláty, ktoré dokopy vytvárajú veľmi zaujímavý a plne nezabudnutelný zážitok, jeden z najlepších filmov pravdepodobne tohto roka, o ktorom sa ešte po tej americkej premiére a ďalších udalostiach s tým spojeným bude oveľa viac rozprávať ako teraz. Čiže ja si myslím, že sa tu podarilo niečo, čo je veľmi ťažké v dnešnej dobe urobiť film, ktorý by komunikoval takto už ako keby preflaknutú tému opäť inak a opäť dal tomu punc z toho, že asi tie myšlienky vôbec celého toho príbehu budú navždy živé a majú čo ponúknuť aj dnešnému divákovi. I am in blood, stepped in so far.